Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Dnes si dáme unboxing tejto novúčičkej hry Adamastor, ktorú zatiaľ viem, že sa dá zohnať len z Ludopolisu SK. A je to veľmi špecifická hra, pretože pôvodne bola PNP, to znamená, že ste si ju mohli kúpiť, stiahnuť a vystrihnúť a polepiť. Ale zaregistrovala taký úspech, že bola vydaná aj riadne v takejto updatovanej forme s oveľa krajšou grafikou, ako si hneď ukážeme. A čo je dôležité, je to hra o v podstate námornom kapitánovi, ktorým ste vy. Je to solo only. Píšu, že trvá okolo 30 minút. Ešte zatiaľ som nemal šancu si to overiť aj od 14 rokov, ale podľa mňa skôr pre starších hráčov, lebo je to dosť na logiku a vlastne aj tie pravidlá mi zatiaľ prídu také, že bude sa treba čo učiť. No ale kúkneme sa donútra do škatule. Je to teda hra o nejakých námorných objavoch, respektíve námorné objavy a musíte sa snažiť prežiť, lebo tam na tom mori čaká samozrejme veľa nástrah. No a je to príbehovka zároveň. Má totiž, tu je rulebook, to je jasné, ale má aj kampaň a tá kampaň má niekoľko levelov, alebo ako ich popísať a podľa toho je potom pomenený setup alebo rôzne drobnejšie pravidlá. Tu je kampaňová knižka, nie je to nič hrubé, je tam nejaký základný príbeh a The storm lashes at the ship, búrka udiera na tvoju loď a muži sú požieraní zúrivým morom. Ty sa držíš sirou mocou ešte svojho života, ale už veľmi nevládzeš a od tohto sveta ťa delia posledné sekundy a tak ďalej a tak ďalej. To je môj voľný preklad, hej. Viem to prečítať, ale aj tak mi vadí to pozadie, že je také tmavé. Ja chápem, že chceli emulovať starý papier zrejme, hej, ale je to moc tmavé a písmo tam, no, bude to ťažké na oči. Veľmi pekná vec, čo tu je takýto žetoník, tokeník lode, ktorá sa bude pohybovať po mapke. A toto sa mi, no potom sú tu cukričky, hej, samozrejme. A čo sa mi na tej hre páči, a vlastne jeden z dôvodov, prečo som si ju zaobstaral, sú mapy. Áno, tu sú mapy, totiž vy si rozložíte vždycky do riadku karty týchto map a budete ich otáčať. A tam je vždycky takáto mapa, po ktorej sa vlastne vaša loď bude pohybovať. Dajme tomu, že teraz sa nachádza tu na voľnom priestranstve a potom sa bude pohybovať ďalej. A každé to priestranstvo, každé to koliesko má nejakú špeciálnu funkciu. Tu je mlahej, čiže nejak bude komplikovať vám život. Tu je kotva a ostrov, to znamená asi, že tam budete môcť robiť prieskum a tak ďalej. A zaujímavé je, že tie kartičky na seba takto pekne nadväzujú, keď ich budete obracať vedľa seba. Hej, čiže tu je polkruh, tu je ďalší polkruh a ona tá loď pekne tam bude sedieť medzi nimi. No vyzerá to veľmi pekne. V podstate ja som taký povrchný, že vzhľad hry robí veľa pre mňa, že či ju chcem alebo či ju nechcem a tých kariet je tam dosť veľa. Čiže myslím, že 8 sa bude vykladať do jedného radu a z tohto množstva vznikne x 1 500 všelijakých kombinácií. Potom sú tu vlastne samotné karty, ktorými sa bude hrať. Tie tiež majú nejaké pozadie. Aha, toto som už odstrihol z iného niečoho. Neviem. Toto sú, prosím pekne, encounter karty. To už budú iné zase. Ale tie základné sú tieto, že v podstate karta má nejaký názov, hej, že nič ste sa nenaučili. Má nejakú cenu, nejakú ikonu, ktorá s niečím súvisí. Myslím, že to je práve keď je hmla na mori, to je počasie. Lebo tá hra má v sebe ešte aj také, že počasie. Tu je slnečno, tam bola búrka alebo hmla, neviem. No a tak rôzne. Tu je veľká búrka, hej. We won't take any more orders. Už vzbúra na lodi, už neberieme žiadne príkazy. Tu je nejaký flavor text, tu je hodnota 1, hodnota 33, to musím pozrieť v pravidlách, čo znamená. A tu sú potom nejaké ikony, ktoré zase budú niečo znamenať a budú sa zrejme dávať vedľa seba nejakým spôsobom. A tu nás sú takisto ikony, čiže vidíme, budú tu mať, tomuto chýbajú zuby už, a budú tam nejaké negatívne postihy. Ja som tu pozeral, jak to hrajú a strata viery. No, toto je oheň, vzbúra, no to samé zlé veci. Sú tu vôbec dobré veci v tomto?
Uvidíme. No som zvedavý, ak sa to bude hrať, ale hovorím, že má to veľmi dobré recenzie už v tej PMP verzii. Je tu na ďalší hrubý balík kariet a toto budú asi, áno, toto budú tie encountere. To sú tie 4 vlastne, čo boli na vrchu. A tu je game turn, aha, tu je sumarizácia. Sumarizácia, že ako prebieha kolo, čo sú to eventy, aké je počasie, cena za navigáciu, keď vaša loď sa pohybuje po akom type povrchu, získavanie skúseností v kampani a tu sú encounter karty, čiže tie sa otočia, keď bude ten encounter. Flip this card a tam si vždy prečítate, že čo sa stalo a prečítate si, aký je výsledok toho, čo sa stalo. No a je tu dosť. To ma troška desí, že je tam strašne veľa písma. Disease, trauma, niektoré sú dobré, niektoré sú zlé. No, uvidíme. Toto nebudem teraz nejak zvlášť študovať, ale musíte uznať, že tá grafika je extra pekná, akože veľmi pekné to je. Title cards, a toto už sú do kampane. Cards removed from the campaign, aha, to si budete, že základné, removenuté, cards in the adventure row, to bude v jednom riadku, karty na ruke, to sú vlastne len pomocné kartičky. A tu nás sú karty do kampane, yeah. A tu napríklad, že ak si vyberieš, že si herbalista, nejaký kvetinkár či čo, musíš vyhrať kampaň, permanentný efekt, bla bla bla, experience a tak ďalej. Čo tu je ešte? Commander, pozrieme to z tejto strany. A tu sú zase pomocné kartičky. Hopsto, aby som niečo neprezradil, to je z kampane. Admirál, môžeš byť kampaň, musíš vyhrať, tak zdá sa, že za každú cenu. A potom to má nejaký permanentný efekt na ďalšie hranie. No dobre. No, takže, ale poviem pravdu, nechce sa mi učiť tie pravidlá. Teraz som rozbehaný v Star Wars Unlimited Solo, čo vám ešte tiež som slúbil, že odprezentujem Star Wars Unlimited Challenges, čo je veľmi špecifická verzia, kde to AI je fakt, že namakané. No ale zatiaľ toľko o hre Adamastor. Tá cena bola nejaká fakt, že symbolická, keď si pozriete za takýto pekný balík plný kariet a dobrodružstiev. Ja myslím, že to bude skvelé a hranie na dlhé zimné večery.